Doklikala som horor. Je presne jedna hodina. Pozerám, či sú nejakí zombíci. Nie. Pripávam sa ako v Lindáli. Nikde nikto. Lenže s tým rozdielom, že v Lindáli máme takto okolo 9. hodiny. Nie, okolo 1. hodiny. Horor. Čo k tomu povedať? Bol to belgický hororový film. Pekne natočený, nemôžem povedať. Kamera bola fajn, vyzerá to kvalitne pomerne. No, raz sa mi stalo, že tam som sa zlákla trošku, že som preklikla titulok. Inak tam boli skôr také vtipné scény, že sme sa viacej smiali, než sme ako sa báli. Myslím, že by som na tento film zďaleka ešte raz nešla. Ako jeden z mnohých. A na konci bola diskusia. A nakoľko ja som musela čakať, dokiaľ všetci vyprázdnia sálu a aby som si nastavila titulky a skontrolovala na druhý deň, pretože budem v tej istej kinosále, tak som tam čakala na tú diskusiu. Medzi tým v tej obrovskej sále, ktorá má tých 660 sedečiek, všetci od ťa zmizli, pretože asi netušil, že tam nejaká diskusia bude. A ešte bola po anglicky, čo asi každý úplne není comfortable with. Takže tam zrazu zostal režisér, taký sympaťák. A neviem, asi 20 ľudí, možno aj 15. A nikto sa nič nepýtal. Tak mi aj prišlo ľúto. Tak som si aj vymyslela nejakú otázku, ktorú zapojila po toto diskusie. Hlavne hororového filmu, tak mám tu charitatívne myslenie. A nie, zaujímavé ma to, bolo to tak akože o backgrounde toho filmu, ako sa to robilo a podobné veci. Takže také interesantné. Ale čím ďalej som tu, tak zisťujem, že ešte tak 2-3 festivály a mám tendenciu napísať vlastný hororový film. Alebo nejaký film. Neviem, no asi sa mi to tak tá fantázia ešte tak viacej nejak zväčšuje, nafukuje. Tak sme pred hotelom, bývam. A to je moje polo. Presne tam. Hotel Magnolia. Je to taký špeciálny hotel, pretože je štvorhviezdičkový a má servis, ako keby bol -2-hviezdičkový. Napríklad, prídeme na recepciu a normálnom hoteli by vás pozdravili, ne? Tuto sa slečná skala za pultom a není jej vidno ani hlavu. A že jej povedá dobrý večer, tak to ne, ale uvidíme. Dobrý večer. Takže servis. Akože štvorhviezdičkový hotel, takýto servis, že ani nepani bu, ani mu. Ne, Veronika? Ne? Sila. Ešte mám ukážem svoj výhľad a už idem spať. Bože, som úplne hotová dneska. Mi stačilo. Oh. Zatra mám až o druhej. I ten film mi odpadol. Škoda, že neodpadol ten, čo som ešte nepreložila, že? Ale budem mať v tej veľkej sále, v tej najväčšej sále, ten svoj ruský, čo mám veľmi rada, som veľmi rada, pretože je o baletkách a je to hrozne jeden z najkrajších filmov, ktoré som videla. Pretože baletky sú strašne elegantné bytosti. Pozrite sa sem. Pozrite sa sem. Vidíte niečo nikto? Sú to veľmi elegantné bytosti a hrozne sa mi to páčilo. Takže som na to celkom hrdá a som veľmi rada, že to bude na veľké plátno. A to sa bude páčiť aj ľuďom, pretože stojí za to. A keď ma vyše 2 hodín, tak už idem na izbu. Že Veronika, dobrú noc, už som pred izbou.